Pietné sviatky venované spomienke na našich najbližších tu máme čo nevidieť. Na nápor návštevníkov sa pripravujú cintoríny, ale aj mestská hromadná doprava, polícia a parkoviská. Počas tohto sviatočného obdobia preto treba rátať s viacerými zmenami. Otváracie doby na všetkých meských pohrebiskách sa v nasledujúcich dňoch predlžia. Dostupné budú nasledovne. Od pondelka 28.10. budú všetky mestské cintoríny otvorené od rána od 7.00 do večera do 22.00 hodiny. Táto otváracia doba potrvá až do 15. novembra. Hlavný nápor návštevníkov očakávame budúci víkend, to znamená od 5.1. do nedele 3. novembra, kedy budú naše cintoríny otvorené non-stop. V sobotu 2. novembra sa bude pri hlavnom kríži na Starom Cintorine vo Veľkej konať aj dušičková pobožnosť so začiatkom o 15. hodine. V súvislosti s očakávaným náporom návštevníkov bude na Cintorínoch dohliadať na poriadok mestská polícia. Počas sviatku všetkých svetých a pamiatky zosnulých príde zo strany mestskej polície k určitým režimovým opatreniam spočívajúcich vo zvyšenom výkone hľadkovej služby priamo na Cintorínoch ako aj v okolí Cintorínoch s cieľom zabezpečiť verejný poriadok ako aj zabraní Krádežem, či už na Cintorínu, alebo aj na prílelých parkoviskách. Pripravené sú viaceré dopravné zmeny, a to najmä na hlavnom Cintoríne vo Veľkej. Kde prijazd na parkovisko bude z ulice Fraňa Krála, ale výjazd bude riadený smerom cez bočný výjazd na ulicu Jarmočnú. Vpravo pri vstupnej bráne budú vymedzené parkovacie miesta pre ZTP. Pri hornej bráne je pripravené označené dočasné parkovisko. V Spišskej Soboce bude na parkovanie sprístupnená účelová komunikácia smerom k družstvu. V Matejovciach bude na Kopernikovej ulici zrušený zákaz státia. Parkovať sa tam bude dať až do 6. novembra. V strážach bude navštevníkom k dispozícii parkovisko pred hornou bránou Cintorína tiež by som týmto spôsobom chcel aj apelovať na chodcov, aby v súčasnosti, keď nastáva to sichravesné počasie, nezabudali na povinnosť používať reflexné prvky, ktoré im v mnohých prípadoch pomôžu zvýšiť ich bezpečnosť na ceste. Na zmeny počas týchto dní upozorňuje aj Mestská hromadná doprava. V dňoch 30. 31. oktobra a 1. novembra bude z prevádzkových dôvodov presunutá zastávka MHD Veľká Cintorín zvnútra pred hlavný vchod, pričom dopravu bude regulovať Mestská policia. Mestská hromadná doprava bude na linke číslo 3 vychádzajúcej z autobusovej stanice a spájajúcej sídliska Západ a juh 3 s mestskými časťami Spišská, Sobota a Veľká, posilnená o dva spoje v oboch smeroch v poludnejších a popoludnejších hodinách.